No a ja som sa nejak tak rozhodol robiť tieto videá. Proste mám pocit, že so mnou niečo zlé, ale možno, že ma proste nebaví opisovať to, ako sa cítim, ale mám pocit, že to je pre ľudí nepochopiteľné, ale vysvetľovať do telefónu a kamere je fajn a je fajn si to pozrieť, že aký som bol, nie, či som si prechádzal a proste tento bod, že v ktorom som, že úplne, že vzťah, kaput, prachy, kaput, budúcnosť, kaput, že proste, že nemám nič, úplne nič, ja nemám žiadnu, dobre, mám nejaké sny, ja mám nejakú víziu, ale nemám absolútne žiadny nástroj na to, aby som sa niekam pohol a aby som bol proste samostatný a no. Ale zároveň je to v pohode, že som tu, lebo tu chcem byť, hej, že keby som nechcel byť, bol by som v robote, alebo nie, by som robil na dodávke, roznášal balíky proste. Ja viem, že môžem, ale že nechcem, lebo nechcem klamať sám seba, že toto je život, ktorý chcem žiť a mám tu nejaký obmedzený čas a nejaký nejaký čas, ktorý neviem, koľko dlho bude trvať a už som si ako keby vedomý toho, že nejaký budget z toho času som strátil takýmto spôsobom, že som žil preto, lebo sa tak má, alebo tak všetci žijú a v nejakom bode som si uvedomil, že ma to nebaví, že radšej obetujem všetko, čo mám a budem fakt tvrdohlavý a keď tak skončím na ulici, ale nepojem proste niekam, kam nechcem ísť. Takže tým, že som na ulici hral ako keby len párkrát, zo párkrát, tak by som možno vedel zhrnúť také čerstvé dojmy, že ako to na mňa pôsobí celé. Pre mňa to je celé taká trochu proti srsti, hlavne na tom handpane hrať. Celkom ma to proste nezaujíma, že nemám motiváciu úplne sám od seba, keby som mal peniaze hrať na ulici, že sú príjemnejšie a krajšie miesta, kde proste môžem robiť hudbu a kde sa ľudia môžu pristaviť a proste, especially ten handpan je taký špecifický, že to je relaxačný nástroj a je to fakt oveľa lepšie, keď je tam proste v príjemnom prostredí a kľude a proste tam tej ulici mi to brutálne nedáva zmysel hrať na handpane, lebo je tam proste pohyb, hluk, ľudia nemajú väčšinou čas aj tak na to sa zastaviť a necítim sa tam dobre, potom cítim sa, že som si vedomý toho, že som tam kvôli prachom a mám s tým nejaký proste konflikt, že nechcem hrať proste, keď potrebujem peniaze a nechcem proste sedieť niekde a ja proste hrám, keď mám nápady, hej, že keď to cítim a nie v nejaký čas, keď proste ľudia chodia z roboty a môžu mi tam niečo hodiť, že no, s tým mám dosť problém. A potom tie reakcie ľudí, hej, že oni sa proste, strašne veľa ľudí sa pozrie do toho klobúka, alebo ja neviem, do toho, že kde sú peniaze. Že proste najviac čo ľudí zaujíma, že niektorí sa nepozrú na mňa, hej, že oni idú a pozrú sa dole, že čo to tam je, koľko tam toho je. Potom druhý typ ľudí, ktorí sa pozrú aj na mňa, aj dole, alebo opačne. Potom veľmi málo ľudí, hlavne deti a psy, sú zhypnotizované, tých mám najradšej. A zopár ľudí sa pristavia, pozerá sa fakt, že na teba, hej, že na teba, že čo hráš, alebo na ten nástroj a to je proste príjemné. Ale mizivá väčšina ľudí sa
buď nezareaguje, alebo reaguje na to, že sa pozerá, že koľko tam asi je nahádzané, alebo ja neviem prečo. To je také zaujímavé. Je to zaujímavé vôbec? Koľko tam je? Alebo ja neviem, čo si ľudia povedia, keď tam pozrú a niečo tam je. Že to sa neoplatí, som rád, že chodím do roboty, alebo ty kokšo, tak to aj ja by som tu mohol sedieť, keď toľko zarobí. Kto vie, koľko tu už je. Že oni to asi tak prepočítavajú. Alebo ja neviem. To, keď niekto vie, čo si ľudia myslia, keď vidia street musicianov, tak nech mi povedia, že mňa proste zaujíma väčšinou tá hudba. Ja som, neviem, nepozval som sa nikdy do toho klobúku. Ale možno, že som len zvedavý proste, že ide to. Dá sa z toho prežiť. No, tomuto výskumu sa asi nebudem venovať, lebo ja mám oveľa zaujímavejšie proste výskumy. No a čo tam ešte také čudné, alebo ja neviem. To je všetko. Je ešte jedna vec, je tam taká pri tom hraní, že ja sa cítim slobodne hrať proste v emócii, v akej som, a že niekedy sa proste cítim fakt na nič kvôli tomu, že sa ma napríklad nikto nevšíma, alebo že sa cítim, že ja neviem, že to nejde, alebo že to nemá zmysel. A mám pocit, že keď človek akoby, alebo že som proste len spomalím, hej. A že keď idem úplne taký pomaličký mód, tak vtedy sa stane človek úplne invisible. Že sú určitý štýl hrania, ktorý je proste pre ľudí neviditeľný, a to ma tiež rozčuľuje, že je proste krásny, ale že nobody gives a fuck. A potom sú proste veci, ktoré na ľudí fungujú, a tiež ma to rozčuľuje, že proste že ľudia majú nejaké preferencie a že nevnímajú proste design, ako keby vieš, že to, čo okolo nás má všetko nejakú formu a nejakú hodnotu, nie? Že to, čo je iné, je proste iné. Má to iné funkcie, iný vplyv, je to na niečo iné, ale proste ľudia ako majú zapnúť selektívne filtre a proste oni na niečo reagujú a na niečo nie. A akože je to úplne v poriadku z toho hľadiska, že tak to je, ale rozčuľuje ma to, nie.